Viete, ale treba aj uviesť na mieru tú poplašenosť Andreja Danka z toho, že Robert Fico povedal, že súhlasí s tým, že podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie. Treba vedieť čítať Roberta Fica. Ako sa on správa vždy? Keď som povedal na začiatku, že on si hľadá tú schodnejšiu cestu. On to znamená, ale nikdy nepopieral, že by to Slovensko podporilo. Prirodzene, ale tam to má aj B, aj C. Povie A, že podporuje vstup do Ukrajiny do EÚ. Ale čo povedal B v inom kontexte? Že Ukrajina musí splniť všetky náležitosti, ako aj ostatné krajiny. A čo je C? Uprednostňuje pripravenejšie krajiny, ako sú Srbsko, Čierna Hora, prípadne Albánsko, teda krajiny Západného Balkánu. A kde sa dostane na rad Ukrajina? Prípadne, keď rátame s tým, že vo Francúzsku sa hovorí o tom, že keby to bolo na stole, tak Francúzi urobia referendum, či vôbec chcú Ukrajinu v EÚ. Takže to je tak ďaleko, že Robert Fico si pokojne môže dovoliť ten luxus, aby bol priateľný aj s tým hlavným prúdom v Bruseli, povedať, že veď ja podporujem vstup do EÚ, ale nič preto neurobí a preto si myslím, že netreba zbytočne plašiť, aj keď si myslím, že viete, to je tak riskantné, že neviem, dokedy táto dvojtvárna politika Robertovi Ficovi vydrží. Pretože samozrejme, že v časti voličov to môže vyvolať sklamanie. Ale tí voliči nepôjdu k Andrejovi Dankovi. Tí voliči idú k Republike. Tá Republika sa posilňuje práve na sklamaní z Roberta Fica a z jeho nesplnených slubov. Ktorí sú práve z tých krokov, ktoré má premiér voči Bruselu a Zelenskému. Z nesplnených slubov Smeru. Tam sa presúvajú sklamaní voliči. Naspäť to nejde. Robert Fico sa neustále snaží získavať voličov Republiky, ale k nemu nejde nič. Ide to všetko k Republike. A je celkom možné, že ja nehovorím, že sa to stane v tomto volebnom období, ale pozrite sa na Nemecko. Tam je už hlavnou politickou silou podľa prieskumov AfD. Tu sa pokojne môže stať, že v tejto časti politického spektra nebude hlavnou silou Smer, ale Republika. A z toho sa nedá vycúvať, ak hovoríte o tom, že neviete teda prečítať, čo teda ako premiér robí tieto kroky a prečo. Už ste to pomenovali. Ja nehovorím, že to neviem prečítať. Ja hovorím len, že... Alebo že či je toto správne, alebo lebo takto by som rozhodne nekonal na jeho mieste, pretože jemu sa neustále zužuje voličský potenciál, pretože môže siahať už naozaj len do tejto časti národného, konzervatívneho až krajne pravicového spektra. A to nie je bezodná studnica voličov. Nezabúdajme, už som to veľakrát vysvetľoval, vo voľbách sa hrá predovšetkým o ten stred a ten Robert Fico už takmer nevie osloviť. A preto hovorím, že toto nie je veľmi perspektívna politika, aj keď sa môže zdať, že ešte stále vie hrať tie šachy. Môže si dovoliť takéto reči, lebo ten vstup Ukrajiny je ďaleko. Môže si dovoliť byť ústretový aj k Bruselu, aj ku Kyjevu. Len je otázka, čo to urobí s jeho voličmi, či im dokáže túto otočku zdôvodniť, pretože nedá sa to povedať tak, že on sa k ničomu nezaviazal. On naozaj hovorí niečo iné. On predtým hovorieval, že neverí Volodymyrovi Zelenskému ani nos medzi očami. A k tomu som sa mohol prihlásiť aj ja, pretože tento človek, naozaj si uvedomte, že ako sa v Ukrajine voči nemu, voči jeho nielen korupčnému správaniu, ale aj autokratickému až despotickému správaniu dvíha vlna odporu. Tento človek posiela denne, veď sú z toho stovky až tisíce videí, ako brutálnym, násilným spôsobom tlačia ľudí do dodávok. A teraz my, keď hovoríme, že podporujeme Ukrajinu v boji, lebo Ukrajina musí povedať, kedy chce bojovať, títo ľudia nevyzerajú, že chcú bojovať. A treba sa spýtať, že na koho strane stojíme, keď hovoríme, že stojíme na strane Ukrajiny. Na strane ukrajinského ľudu, alebo na strane tohto človeka, ktorý je už vo funkcii
nad rámec svojho mandátu. Rozumiem tomu, ale aj samostatná téma je teraz hovoriť o tom, či by sa mali vzdať, alebo akým spôsobom by ten konflikt mal pokračovať. Budeme niekedy určite hovoriť aj o tom. A teda ste vraveli, že nerozumiete tým krokom, nie, že ich neviete prečítať, tak som to už teda napísala, že... Ja som to povedal ironicky, že nechcem rozumieť, pretože je to naozaj vykalkulované na domáceho voliča, ale táto hra nemusí výjsť.